Poslankyňa Progresívneho Slovenska natočila video priamo o mne. Progresívci zjavne nezvládajú, keď má mladý človek iný názor ako oni. A už vôbec nedokážu stráviť, ak sa ho nebojí povedať verejne. Neprestávame prekvapovať, ako sa aj mládežnícka organizácia vládneho Smeru sústavne pokúša vymývať mozgy. O to viac na našich školách potrebujeme rozvíjať kritické myslenie. Stojím pred špecializovaným trestným súdom Banskej Bystrici. Ďakujem za reakciu, pani poslankyňa. V progresívnom Slovensku sa zjavne panicky obávate, aby sa k mladým ľuďom nedostalo aj niečo iné, než tie vaše zvrátené a choré názory. My dvaja máme evidentne iné priority. Zatiaľ čo ja trávim čas s ľuďmi v slovenských regiónoch, vy radšej točíte videá o rádovom členovi mladých sociálnych demokratov. Je extrémnou iróniou, že o kritickom myslení poučuje práve členka Progresívneho Slovenska. Kritické myslenie pre vás totiž znamená len poslušne verklikovať titulky protivládnych médií. Ja nečakám na noty z redakcie denníka N. Išiel som si priebeh súdneho pojednávania pozrieť na vlastné oči. O vine Tibora Gašpara nerozhodujú novinári ani opozícia. A nerozhodujete o nej ani vy po jednom dni strávenom v publiku. Rozhodne o nej súd na základe dôkazov. Tu máte absolútnu pravdu. O vine nerozhodujete vy a nerozhodujem ani ja. Je však smutné, že vaša strana a vaše médiá rozsudok nad pánom Gašparom vyniesli už dávno. Nezabúdajte na prezumpciu neviny. Čas a súdy ukážu pravdu. A aby toho nebolo málo, demagogickým praktikám vlastnej strany ste neostali nič dlžná a účelovo ste vytrhli moje vyjadrenie z kontextu. Pozrite si, čo som v skutočnosti povedal. Vyžadujem tvrdé fakty a čakám, že súd rozhodne prísne na základe dôkazov, čím sa tento účelový politický cirkus rázne ukončí. Pani poslankyňa, nemajte také krvavé oči. Pán Gašpar je slušný človek. Vaši starší stranícki kolegovia by si z jeho správania mali brať príklad. On do slovenskej politiky vracia slušnosť. Prestaňte spoločnosť toľko polarizovať. Pozývam vás na kávu. Výber podniku nechám na vás. Bratislavské kaviarne poznáte určite lepšie. Poďme ako mladí ľudia príkladom. Politici nemusia po sebe len štekať. Verím, že sa dokážeme aj slušne porozprávať.